Takže ahoj ľudia, ja vás zdravím u dnešného dielu z hry Far Cry 3. Ako som si sľúbil, tak aj splním, ako som vravel v informačke, samozrejme. Vravel som, že dneska natočím let's play z hry Far Cry 3. A že natočím 2 let's play. Áno, natočím. Dokopy to budú mať 20 minút, lebo jeden diel bude mať 10 minút. Áno, je ten Fraps trošku, či Bandicam, je to tak troška blbosť. Ale mne to nevadí, hej. Takže vrhneme sa na to. Takže tak. No, takže tu už nám hovorí kamarát, už na neho zakričí a povie. Bude čo kričať a tak. Ja budem hovoriť dopredu hry. Samozrejme, tak. Tak. A teraz príde. Áno, pekný zákrok. Áno, tak. Dúfam, že teraz ma bude lepšie počuť, lebo som si nasadil sluchatka Sony, ktoré dám do popíšku vydá. Do popíšku. Áno, nerobím voloviny. Poďme. Áno, budem musieť včúknúť si. Neviem, či nám tam ukladá hru, alebo čo robí. Follow ground. Vysledujeme ground. Takže tak. Nečítal som si. Áno, takže robím aj unboxing na ten Bandicam. Ale popri tom môžeme, neviem čo robiť. Aha, ja neviem, čo som chcel povedať. Nevadí. Nevybrali ste si žiadnu hru, tak ja som sa sám rozhodol a som si povedal, že natočím Far Cry 3. Je to výhodnejšie, je to podľa mňa dlhšie ako Assassin, lebo Assassin je dlhší, hej, ale Assassin ma nebaví hrať. Sám som ho prechádzal a ma to úplne nebavilo. Už v strede hry ma to nebavilo, ale povedal som si, tak to dám, no, prečo by nie. Nevideli ma, dobre. Takže tak. Akože mission failed. Misia selhala. Escape. Že akože nás našli. Patranie selhalo. Alebo to či také nepatranie je hlavky. Tak a potom neviem, čo sa stalo. Ja neviem, akože ja nevidel nič. Akože keď tam blikalo, tak hej, ale potom to zmizlo a išlo ďalej. Tak možno si tam to nevidel, ale neviem. Neviem, čo to. No rýchle, máme iba 10 minút na natáčanie, tak prestaňte vy šaňovia. Ale pokúsim sa niečo s tým urobiť. No s tým Bandicam. Lebo skúšal som aj K-Cam. Maker, alebo čo takom. Teraz neviem, ale skúšal som aj to, že tam zadáte e-mail, aby vám to malo ísť, ale mne to nejde tam stisknúť na jednu ikonečku a je to tak. A Frapsík, ak ma tam je slabšie slabšie počuť. A ja to serem, chápete tomu? Lebo ja tomu nechápem, to je úplná blbosť. Jak ma tam môžu nájsť? To sa nedá. Čupím, tak potom, že čo robíte? Akože vám šije dneska úplne, alebo viete čo? Aspoň 3-krát som tú hru prechádzal a všetko v poriadku. Ale teraz čupím. A viete čo, ja vážne teba serem, ty debilko.
Ty musíš byť vždycky prvý, ty čo si taký pán, ty si čo hore, čo si sa myslíš, prepačte, dobre. Troška nervy, ne troška, ale sú z toho niečo, nervičky, keď to vidíte. Áno, máme to urobené. Chcel som dneska natočiť Minecraft, let's play, ale som si povedal, že keď som už sa vás pýtal, že čo chcete natáčať a vy ste neodpovedali, tak ja som si povedal, natočím Far Cry 3, čo som vlastne hovoril, že natočím, no že som sa rozhodol, že natočím Far Cry 3 a tak. Možno by som niečo miesto Minecraftom vymenil, lebo Minecraft ma úplne že nebaví. Normálne, že iba máme tam ťažiť. Keby sme hrali Skyblock, tak vtedy hej. Ale tak Skyblock na 1.5 verziu asi ešte nie je. Takže tak. Takže bereme zapadovač, GPS, foťak a mobil a mapu. Aby sme vedeli, že kde sme. Je tam nejaká pekná žena. Ideme hádzať kamienky. Kde si, kamaráde? Tu na sa most. Presne. Áno, ešte mi robí skade treba hádzať. Ne, teraz si ukážeme, ako hádzať presne kamienky. Tam. Treba to hodím tam. Celý čas to treba tam hodiť a ja háčem úplne jak inde, chápete ma ľudia? Toto čo je dneska za smysel? To čo je? Dávaj, idť. Poď, urobil všetci. Otvor dvere. Čo? Tak, pozerajte na toto. Nič ja nebudem robiť. Ja budem pozerať a teraz. Oh, fuck you. Oh. Ja som tam neslušné stoličko. Tak toto nie je dobré, čo ja rozprávam. Dneska nejde. Takže o 2 minútky budeme končiť s videjkom. Prvý diel. A už je unavený, už sa mu chce spať. Takže tak. Ale ideme dopredu. Zo všetkých ste sa zdržali s tým, čo nás chytil dvakrát a dvakrát sme museli ísť tak. Takže to bola najväčšia porucha v tejto misii. Alebo v úlohe. Niečo padajú. Čo je toto? Vždycky na začiatku toto mi vždycky tak robí. Idem skočiť na bedne a on dá 4 metre vysoko vyskočí a toto nechápem. Takže máme iba minútku a minútku si pôjdeme sa odzdraviť. Takže ľudia už prešli 10 minút takže ja vás zdravím a dajte mi like, odber a zdieľajte toto video a komentujte. Takže ďakujem za Far Cry 3, keď toto pozeráte, tak dajte like, odber a zdieľajte. Takže ahoj.